Čaute, som Adam. Iste ste si všimli, že slovo globalizácia vyvoláva vášne, dokonca i protesty. Bohatí majú byť bohatší a chudobní chudobnejší, kričia jedni. Globalizácia spôsobuje stratu národnej kultúry a identity, kričia druhí. Je však globalizácia nebezpečná? Treba ju spomaľovať a regulovať? Ekonomická globalizácia sa zvyčajne chápe ako internacionalizácia obchodu v kombinácii s rozvojom nových technológií. Je niečím novým? Veru nie. Ľudia obchodovali odjak živa. Rozdiel je len v tom, že dnes má obchodovanie svoje moderné prvky. Internet, telefón či rýchlosť prepravy. Avšak už v minulosti sa obchodovalo aj na veľké vzdialenosti. Opevnené osady, mestá i kráľovstvá, ktoré najprv obchodovali len s najbližším okolím, nachádzali postupne cestu k sebe aj na väčšie vzdialenosti. Dnešný vývoj dospel až k nadnárodným zónam voľného obchodu. Prečo to ľudia robili a robia? Obchodovanie zvyšuje blahobyt. Ľudia získavali niečo, čo by inak nemali, alebo by to bolo veľmi drahé a museli by sa uskromniť v inom. Obchod zvyšuje životnú úroveň. Ako veľmi? Od hladomorov, nízkej očakávanej doby života či vysokej mortality detí v minulosti až po dnešný globalizovaný svet, kedy sa v absolútnej chudobe nachádza menej než 10% všetkých obyvateľov sveta. Iste, stále je čo zlepšovať, ale pokrok, ktorý ľudstvo aj vďaka globálnemu obchodovaniu urobilo, je obrovský. Globalizácii sa však vyčíta, že spôsobuje stratu národnej kultúry a má údajne prinášať amerikanizáciu. Čo na to klasickí liberáli? Globalizácia nie je o šírení americkej kultúry. Talianske pizzerie, čínske reštaurácie, japonské animované filmy, európska spolupráca, celosvetové cestovanie, spoznávanie nových kultúr, výmena poznatkov. Globalizácia nie je jednoducho ani americká, ani čínska, ani európska. Pri globalizácii záleží len na tom, čo kto dokáže ponúknuť svetu. V otázke globalizácie ponechávajú klasickí liberáli ľuďom možnosť výberu. Ak niekto protestuje proti otvoreniu McDonaldu, stačí, ak si tam nič nekúpi. Nemusí rozbíjať výklady, štrajkovať a protestovať. Ak je odporcov McDonaldu dostatok, reštaurácia sa zatvorí sama, lebo nebude nikto, kto by v nej kupoval. Klasickí liberáli prísne rozlišujú medzi globalizáciou v ekonomike a v politike. Sú zástancami slobodného obchodu. Ten bráni vládam vládnuť zle. Ak by totiž vlády dusili domácich podnikateľov reguláciami, títo vždy môžu odísť do krajín s lepším podnikateľským prostredím. Aj keď niektoré medzinárodné a multilaterálne pravidlá v oblasti urovnávania sporov či doložky najvyšších výhod môžu byť užitočné, globalizácia nepredpokladá jednotlivosti svetovú vládu. Klasickí liberáli si myslia, že takáto vláda by bola nebezpečná. Priniesla by svet, v ktorom by už nebolo možné voliť nohami a nikto by nemohol uniknúť z dosahu medzinárodnej byrokracie a regulácií. To by bolo k tejto téme všetko. Pamätajme, že globalizáciu nikto neplánuje. Pokiaľ by ľudia boli odkázaní len na to, čo vyrobia, budú sa mať zle. Slobodné globálne obchodovanie prináša naopak odstraňovanie bariér medzi ľuďmi a prináša vyšší blahobyt chudobným krajinám i tým bohatým. Vidíme sa opäť. Čaute!